Kam ideš? Ešte som sľúbila jednej žene bylinky. A kde ich teda máš? Bylinky. Ty mi neveríš? Že ti nie je hanba? Klamať mužovi do očí a ešte na to zneužívať niečiu chorobu. Videl som ťa. S Radúzovou ženou. My jej musíme pomôcť. Nikam nepôjdeš. Pusť ma tam. A čo s ňou chceš urobiť? Ja musím ju ukryť. Ja sľúbila som to Vladovi. Nikdy by som ťa nepodviedla. Nikdy. Najhoršie na tom je, že mi klameš. Prečo za mnou neprídeš a nepovieš mi, čo sa deje? Ja to mám vedieť ako prvý. Zodpovedám tu za kopu ľudí, za celý veľký stôl. A ty mi tým všetkým píliš konár rovno pod ryťou. Prečo mi to robíš? Lebo sa snažím byť k tebe milý. To mám za to, že sa ťa v noci ani nedotknem. A riskujem, že kvôli tebe stratím povesť chlapa.